Počúvajte, mňa na tom zaujalo, že tá súvislosť medzi vegetariánstvom a sexuálnymi chuťkami. Lebo my, tak som sa hneď zamyslela nad mnohými našimi priateľmi, ktorí sú vegetariáni, aj vegáni niektorí, aj frutariáni, aj pesceriáni, aj neviem aký, takí, čo len ryby jedia. Pescetariáni, tak myslím sa volajú. A všetci vydaté ženatí majú deti, aj keď to teda neznamená, že sexualita neviem ako funguje, ale jedna z nich podľa mňa práve týmto spôsobom si odplašila toho muža a tým pádom aj tú sexualitu, lebo to bolo také, že teda sex len, ja neviem, v druhej polovici s plnú novú mesiaca a taká to bola. Vedecky. Tak, vedecky. Potom samozrejme, na tanieri len zelenina, žiadne meso a tak ďalej. A nikdy, to si pamätám, ten výraz, čo použil ten kamarát, lebo to už sa nedalo vydržať. Lebo mi zakázala aj gumené medvedíky a zranenú mrkvu. No. Chápete? Ako? Zranenú. Naša bola je porezaná, že keď ju porezaná. A medvedíky, gumené, no, žiadne to, zvieratá, ani gumené medvedíky. Mrkvu to bolí. Mrkvu to bolí, pravda. Tak vtedy si povedal, že je čas odísť. A bolo aj po sexe. Čiže pozor na tieto. A začal. Jedna z najväčších kontroverzných tvrdení je, že vegetariánstvo údajne znižuje sexuálne chúťky. A čo taký bík? Že ten v živote nejedol meso. Žerie iba trávu. Vidíš? A sa hovorí bežne, to je ale bujak. No. Však bík je symbol sexuality a nie, že vegetariánstvo znižuje. Z tohto pohľadu sme sa na to nepozreli. Je to nebezpečné, lebo teraz ľudia sa začnú pásť. Teda páni. Už sa pású hodnú chvíľu. Ale